Zdravím, to som ja Tomáš z ForexAcademy.sk a v tomto videu by som chcel prebrať pár vecí, ktoré sa udiali za posledný týždeň. Tak ako ostatní, tiež som sledoval pád slovenskej vlády a nepodporenie eurovalu a taktiež som bol svedkom, keď 7. októbra bolo agentúrou Fitch o 17:00 anglického času znížený rating Taliansku a Španielsku. Ja osobne som to bral ako pomerne zlú správu pre euro a myslím, že väčšina obchodníkov tiež. A tu v tomto mieste sa mi podarilo otvoriť short pozíciu. Keďže sa blížil víkend, tak som posunul stop loss na miesto otvorenia pozície, takže som nič neriskoval. Ale čo by som vám chcel ukázať je, všimnite si tohto. V tomto mieste vyšla veľmi zlá správa. Bolo to v piatok vo večerných hodinách. V pondelok v ranných hodinách ako keby tá správa ani nebola. Stačil planý prísľub, že všetko bude fajn a euro vystrelilo viac ako 200 bodov. Taktiež sa môžeme pozrieť na pád slovenskej vlády. Tu v tomto mieste o 21:10 anglického času, 22:10 európskeho času bol pád slovenskej vlády a nepodporenie eurovalu. Taktiež som predpokladal, že je to negatívna správa pre eurozónu a pre euro. Ako môžeme vidieť v nočných hodinách, kurz eura začal klesať. Na druhý deň v ranných hodinách ako keby ani slovenská vláda nepadla a podporila euroval. Pretože ako môžeme vidieť, trhy si povedali, nepodporili to včera, podporia to o týždeň. A kurz eura astronomicky vystrelil znovu viac ako 200 bodov. Ďalej, ako môžeme vidieť, sa obchodníci spoliehali na technickú analýzu. Ako môžeme vidieť podľa Fibonacciho retracement, cena klesla na 50% hranicu takmer na bod presne. Trošku sa odrazila naspäť, znovu klesla takmer na 61,8%, predtým než znovu vystrelila smerom nahor. A ako si môžete všimnúť, stačia jednoduché trendčiary a môžeme vidieť, že cena sa pohybuje v rozhraní tohto downtrendu. Takže čo by som vám chcel ja osobne odporúčiť, možno niektorí budete so mnou súhlasiť, niektorí nie, ale oplatí sa obchodovať podľa správ? Ja si myslím, že nie. Ak nasledujete technickú analýzu, tak vaše šance pri day tradingu sú o mnoho vyššie. Stačí sa pozrieť na jednoduchý signál, ktorý som vám vysvetlil v predchádzajúcom videu, ktorý je prekríženie desiatky a 20 simple moving average. Pokiaľ by sa niekto spolahol na tento signál a nakúpil by povedzme tu v tomto mieste o 7:30, 8:30 európskeho času pri 13 640, tak kľudne si môžete vypočítať, koľko bodov by zarobil. A keby ste sa spoliehali na správu, tak koľko by ste asi stratili. Samozrejme, fundamentálne analýzy sú vhodné pre investorov, by som povedal, ale podľa mňa sú není vhodné pre day traderov. Takže, čo by som vám chcel odporúčiť je, zabudnite na správy, sú dosť deprimujúce, takže sa ich neoplatí pozerať. Radšej sa spoľahnite na technickú analýzu, pozrite sa, ktorým smerom sa cena pohybuje a usúďte podľa seba, neusudzujte podľa toho, čo vidíte v televízori. Takže to by bolo asi zatiaľ odo mňa všetko. Ja vám prajem všetko dobré, veľa úspechov a dúfam, že sa mi podarí spraviť ďalšie videá, ktoré by vám boli nápomocné. Čaute.